Čaute ľudia, vítajte u nového videa. Dnes je tu s vami Acetona a Cuketa. Dneska sa pozrieme na vtipné momenty. Môžete si prečítať tento text? Toto je text pre YouTube, by nás nezabanoval. Presne tak. Nikomu sa tam nič nestalo, nebojte sa. Mi naprvé. To si nevšímajte ten text, ale iba ten odber si dávajte. To čo robí, ale? To čo robí? Tak ten je neviem. Chudák. Ten pes iba nikto nič. Tak, ale ten nemá rozum, chápeš to? Ani ten pes. Robo. Dám vám to ešte raz. Oni videli. Tak to je dobré. A je to pravda. Áno, áno. Super. Výborné, že? Nič sa nestalo, Niva. To som úplný ja. Nie, ja som ten, čo sa smial. To čo robí? Chudák. To muselo boleť. Jak iba. Formula 1. Nevieš čo, Formula 2. Tú ruštinu si nevšímajte. Áno. To čo je, to je čom za myš? Chudák. No, nejaký starý človek sa tam niečo snaží robiť. Môj pes je pokazený. To bol pes, áno. Na 100%. Tak ráj. Ja som tvoj motor. Chudák. Horiaca pena. Viete, aká je horiaca pena v dnešnej dobe drahá? Nevedia, čo za to pýtať. Autori, choďte na psychiatriu s týmto človekom. To nebolo moc vtipné. Wow. Super. Vážne, wow. Čo tak skúsi to rukou? Kto by to robil? A hlavne prečo? Presne. Ten výraz. Ten tón si nevšímajte, dobre? To je ten taxík. Ja som myslel, že ho vyhodí z toho taxíka. Zásadne tam on tam iba. Dobre. To čo je? Chudák šofér. Chudák šofér ináč. A čo nadávaš? Sranda. Prevrátený taxík. Na 100%. Prevrátený taxík. Sranda. Úplná, že? Super, super! Zase, máte nám dať odber. Čo tým chcú teraz dokázať? Nerozumiem po tom jazyku. Čo je to, po hebrejsky alebo po jaký? No nech už ide na ďalšie. Reklama! Nemyslíš vážne, Robo? Sme tu po reklame. Presne. I getting fired.
nič vtipné, chudák človek. A to je zas čo? Povedz mi prečo. Prečo? To keby som videl na ulici, tak to pokakám. No, dobre. To je napodobenie na Messiho, to je jeho klon. A to je zas čo? To je dobré jazero. Na 100%. Modelka, ktorá mu padne na zem. Wow. Vidíte. Prosím vás, ak niekto rozumiete po tom jazyku, napíšte nám do komentárov, čo povedali. Čo robí toto ten typek? Čo má v pláne? Alebo deta? Čo má v pláne? Aha, zle pohol rukou. Zle. Ja viem, čo sa stane. Ja viem presne, čo sa stane. A to má byť zas čo? Ujos? Keby som videl niekoho... Tak by som ho rovno zobral na psychiatriu. Chudák, chudák. Ale... To není vtipné. On išiel hrať na gitaru. A sa mu dali pred zuby. Wow. Ironické wow. Tak ale ten má jaké zuby. To sú tie dedové asi. A to je zase... Brosate. Ja jako loď. A to má byť zas kto? Neviem, jak sa tváril ten žltom. Ten žltý mi iba. Na čo to idem ukazovať, veď ma nevidíte. Čo padajú doláre zo... Bežne padajú doláre zo stromu? Alebo peniaze proste. To ja tu mám v obraze 11 dolárov a som s nimi spokojný. Tak tam bol asi nejaký človek vnútri v strome. Ale dlho ten strom očúral. Jaká babka. Si pochopil som. A nie. Asi bol unavený. Dobrú noc. Wow. Prečo si niekto sadne na kraj? Ona ide telefonovať hen tak? Divné dosť. Je to veľmi sus. A zase máte nám dať odber. Presne tak. Stále nám máte dať odber. Tie videá, my na tom trváme. No. Aj v intre máte, aby ste nám dali odber. 28%, čo sa díva na tieto videá, nemá odber. Boli by sme radi, ak to napravíte. A možno aj viacej. Počkajte chvíľku. My vám to schválne teraz pozrieme. Aha. YouTube Studio dáme. A pozrieme to. Načítaj sa. Tuto. Analytika. Počkajte, 90. Analytika. No, musíme dať analytiku. Dobré zhliadnutia. Áno, a daj dole koľko tých odoberateľov. Publikum. 28. Presne, hovoril si dobre. Takže boli by sme veľmi radi, keby ste nám dali odber. Ďakujeme. Boli by sme vážne radi. Budeme radi, ak to napravíte. Nebudem rušiť, pokračujeme vo videu. Čo tým chcú dokázať? Že tu je had. Tu je had, vidí napravo. Vidíš? Už vidíš. Už vidíš, že je ten... Divné, že ten kameraman sa nezlakol. A bežne niekoho načapeš, ako ide po ceste a je tam had. A ten had by... Možno ťa nebolo pačiť, ale... A možno je to atrapa. No, ja si myslím, že to je nejaký človek v tom. Alebo je to niečo, čo ani... Reklama! Sme tu po reklame. Áno, sme tu po reklame a
zaujímavé. Pekne. Trojka. Oh, man. A chudákem trojka. Chudák ujo. No, vylož, čo tam celé auto rozbí. Jo! Wow. Vážne wow. A ináč, jedna vec pre YouTube. Toto video je už dávno na YouTube. Všetko, čo sa tuto udialo, je vymyslené a skonštruované. Slúži to iba na povabenie diváka. Povabenie? Povabenie. Pobavenie. Nebudem zdržovať. A to? Čo zas toto je? Dzen dobrý. Dzen dobrý. Dzen dobrý. Haló. Haló, tak hovor niečo už. Ste doma? Nebol doma, vieš. Kotúč do stoličky. No a skoro do... Presne tak. Ten Dobrú chuť prajem. pes sa trošku zle tváril. A troška umrie. Áno, duch. Na 100%. Say hello. Boom. Čo sa... On padol? Do studne. Presne tak. Nie, no, do diery. Prečo? Tak také. Ten pes. RIP. Ten pes ju nemá rád. RIP. A to je zas čo? No to je stolička, čo má nohy. Wow. Zrkadlo sa tomu niekedy hovorí. Ale trošku divne to vyzerá, nie? Ale je to zrkadlo. A vyzerá to trošku divne. Je to veľmi sus. Veľmi sus. Sus. Susibaka je to. Suspicious. To je to. Prečo niekto dobrovoľne na námestí v Moskve mňauka? Neviem. Ale bolo to v Moskve? Nevšimol som si. Pri chráme Vazilia Blaženého sa mi zdá. Neviem. Zdá. Um, Asi to bolo na Červenom námestí. Neviem, myslím. A toto chce byť zas čo? Uber asi. To je tá istá týpka. Presne. Prečo je hladká pes? Prečo? Neviem, prečo je hladká. Je to veľmi sus. Wow. Vážne, wow, gratulujem, síce neviem k čomu, ale k niečomu. No, Je to veľmi susibaka. to musí bolieť. To teda. No. Susibaka. To je dobrý. To treba. Au. Keď baba tankuje. Presne tak. A toto je zas čo? A to kam chce tankovať? Vysvetli. To čo robí? Tomu sa hovorí puberta. Reklama! Aha. Nie, nebol to sponzor. Nie, nebol. A toto je to isté, lebo tam je zas had. Zas tam je ten had. Len z iného pohľadu, podľa mňa. A vidí, mali ste nám dať odber, bola tam tá kapča. Presne tak. Čo takto točiť vo väčšej kvalite? To je zase, nie je to ten istý. Acetón? Áno. Trošku divné. Veľmi divné. Dobre,
že to je menej čitateľné. Nemyslíš si, že by ten had mal zuby? Had a zuby? Áno. Fakt? Je najed. Super! Super názov kanála. Ale myslím, ako je super, že padol. Wow. Mňa napadlo, že môžeme niečo spraviť. Tak, aby ste aj vy počuli. Za chvíľu som tu. Aha. Acetón iba niekam ide. Fuj! To je Rolex, čistý Rolex. No trošku väčšia bránka iba. Fakt iba trošku väčšia bránka. Tak toto je fakt hrozné. Čo je? Super. Aha, super. To som ja v škole, keď máme tie susíbaka schody. Presne To tak. sú strašne šikmé. A to je zas čo? Dobre, a toto už by bol koniec videa. Čaute!